Dnes do našej rubriky som si pozval, aj keď to pozval, musím dať trošku do úvodzoviek, pretože som využil to, že sme spolu na jednom krste, ale každopádne chcem pred našou kamerou privítať dnes spisovateľku Katku Segetovú. Takže vítajte u nás. Ďakujem krásne. No a keďže som vás predstavil ako spisovateľka, tak mi povedzte, čo alebo pre koho píšete. Píšem hlavne pre svoje deti. To je taká moja záľuba, rozprávky, ktoré zatiaľ ešte neuzreli svetlo sveta. Ale také moje literárne diela, ktoré vlastne už aj môžu čitatelia mať v rukách, je vlastne Hugo a Gretka. Mm-hmm. Je to detský cestovateľský sprievodca s nálepkami, ktorý vznikol rok dozadu, vlastne vyšlo prvé vydanie, ale tá myšlienka vlastne už vznikla skôr. Zrodili sa to panočky, Hugo s Gretkou, ktorí cestujú po daných lokalitách, čo sa akurát práve spracovávam v danej publikácii. Mm-hmm. A takou zábavnou, hravou formou sprevádzajú čitateľov a hlavne detičky po tej lokalite. To znamená, že v každej publikácii inej je iná rozprávka, ale nemení sa tá pointa, že cestujú, objavujú všetky historické, lokálne, kultúrne pamiatky, nejaké zaujímavosti. A ako tie detičky čítajú a vlastne tou rozprávkou prechádzajú po tej lokalite, tak doliepajú do pretlačených obrázkov nálepky. Mhm. A na konci publikácii v podstate virtuálne prejedú celú tú lokalitu a spoznajú, čo všetko tá lokalita ponúka. Mhm. Dobre, čiže ak som to správne rozumel, že to nie je jedna knižka? Nie, je to taká séria, že vlastne tí hrdinovia sú jedni a tí istí, tie dvojičky, to panočky, ale v každej publikácii a každá lokalita má inú rozprávku, iný príbeh, ale je na rovnakom základe. Uh-huh. Je toto vaša prvotina? V podstate áno. Taká, čo vyšla, uh-huh. vyšla von, áno. Uh-huh. Dobre, keďže ste hovorili v podstate o nejakých viacerých, koľko ich je tých knižiek rôznych? Zatiaľ sú vonku tri. Prvá je Klakovská dolina, kde bolo spracované obce od Horných Hamrov po Pílu, cez Hrabičo, Ostrigrun, Župkov, Klak. Druhá je Žarnovica a tretia, teraz najnovšia, čo vlastne uzrela svetlo sveta na konci prázdnin, je Hugo a Gretka v Dolnom Pohroní, kde vlastne tieto panočky sa splavujú a objavujú obce Voznica, Rudno nad Hronom, Brehy, Tekovská Breznica, Orovnica a končia v Hronskom Beňadiku. Mm-hmm. Čiže dalo by sa povedať, že je to aj taká naučná knižka? Určite áno, určite áno. Pracujú veľmi radi s ňou pani učiteľky v materských školách a na základných školách, prvý stupeň hlavne. Mm-hmm. Tí, že detičky sa vlastne spoznajú to, čo tu máme v našom okolí. Plus je tam podpora tej motoriky, ako sa lepia nálepky. A čo je taká ďalšia súčasť, taká pridaná hodnota, je tá práca rodič-dieťa. Čiže to je viac menej nevyhnutné, že ten rodič musí byť pri tej... Keď sú tie detičky malinké, určite áno, lebo to malé dieťatko, to dvojročné, same to nálepku presne tu na tom obrázok nenalepí. Takže áno, tam áno. Viem si predstaviť, že si to ani same neprečíta. Ani neprečíta samozrejme. Samozrejme, takže, presne. Ale naražal som skôr na ten teda prvý stupeň, nejaké štvrtáci a tak ďalej. Tak... Áno, oni to čítajú, lepia a vlastne spoznávajú, objavujú. Čiže každopádne Hugo a Gretka sú to pánočky, ktorí sú v každej knižke ústrednou postavou, len v každej knižke cestujú vlastne po inom kraji. A v rámci inej rozprávky. Vlastne tá publikácia je iná rozprávka, iné také dobrodružstvo, ktoré oni zažívajú. Mm-hmm. Povedali ste, že teda sú tri. Mm-hmm. Venujete sa zatiaľ, pochopiteľne, keďže ste odtiaľto, venujete sa tomuto okresu, to nazvime, hej? Aj keď ste už zablúdili až po Hronský Beňadik, tuším, mm-hmm. na jednu stranu. Takže čo ďalej? Idete aj teda iné obce, doliny? Áno, takto moja veľmi tajná, utkvelá predstava čo najväčší kus Slovenska, ale tak to uvidíte v budúcnosť. Momentálne pracujem na Novej Bani, na štvrtom vydaní, takže tá by mala výjsť do konca roka. Ak sa všetko podarí tak, ako má. Tohto. Tohto roka, áno. No to vám už teda veľa nezostáva. Nie, nie. Dva mesiace. Áno. Ale už to teda tým pádom máte áno, nejaké rozpracovať. Áno, už sa to pracuje. Mhm. Takže, dobre. Kde túto knižku môžu to v klasických knihkupectvách alebo na nejakom internetovom? Zatiaľ v knihkupectvách nie. Je to na všetkých obecných úradoch alebo mestských úradoch, kde tá daná lokalita je spracovaná. Alebo potom priamo kontaktovať mňa, alebo je normálne web stránka hugoagretka.sk, kde sa dá objednať, alebo Facebooková skupina, kde vlastne všetko komunikujem, kde mám príspevky, kde vlastne čitatelia vidia aj ako pracujem ďalej s tou knižkou. Uh-huh. Lebo moja práca nie je iba knižku napísať a vydať, ale potom ďalej aj pracujem hlavne s tými škôlkami.
stretávam sa s tými detičkami a mám také pridružené aktivity k tomu, ako tú knižku ešte viac dať do popredia. A prezentovať. Odprezentovať si ju, áno, presne. Dobre, no povedali ste teda najbližšie Nová Baňa, ale kedy sa dostanete mimo teda tento okres? Keď mi trošku vyrastú deti. Všetko robím sama, od prvotného písania rozprávky až od fotografovanie, prejdem tie lokality celej, až samotnú výrobu a distribúciu, všetko vlastne to moje režii. Pomáha mi veľmi manžel v tomto celom, čo je taká moja opora. Takže ako deti budú vyrásť, tak môžem aj ja ísť ďalej a ďalej, čo sa týka lokalít. To by sa povedal taká celoživotná dielo, teda ak chcete prejsť celé Slovensko. Áno, hej, presne. Teda... Takže ešte tak dva životy najvyššie potrebujem. No a zvlášť, kým prídete na východ, kde nič nie je, tak neviem, či tam Hugo, to je problém, Hugo, no. To by som možno zvládla aj od nás, ale nie. Samozrejme, žartujeme obidvaja. Určite áno. Jasné, pre divákov, aby im to bolo úplne jasné. Dobre, vy ste mi, aj keď ste mi na začiatku povedali, že je to vaša prvotina, ale ja o vás viem, že vy ste písali, aj keď teda nevydávali. Áno, píšem rozprávky, mám ich doma veľmi veľa a čakajú na to, kým sa to nejako všetko dá dokopy a kým to uzrie svetlo sveta, ale to všetko je otázka budúcnosti. A určite by som to rozhodnú knižku raz vydať chcela, určite áno. Dobre, chcete sa, no to sme si povedali, že je to celoživotné, ale chcete zostať pri týchto rozprávkach, alebo chcete prejsť raz aj na nejakú vážnejšiu tému, alebo dokonca beletrihu pre dospelých? Nie, ja sa venujem týmto detským. Mm-hmm. Ja mám tri deti a oni sú moji takí najväčší, najväčší kritici, presne, a pozorovatelia, takže toto je cesta, ktorú by som ja chcela v budúcnosti naozaj ísť, tie mm-hmm. rozprávky. No ale deti vám vyrastú, o 10, o 15 budú rokov. Budú vnúčence. Aj tak. Deti máme dosť, vnúčence potom vzdu. Dobre, no povedali sme kde, ale nepovedali sme, koľko to stojí takáto knižtička. Mm-hmm. Môžeme hneď teda aj povedať, ak by mal niekto záujem. Knižka stojí 5 eur, cena je pevná, takže kto má záujem, veľmi rada. Potom, keď sa odoberajú knižky vo väčšom množstve, napríklad obce, tam sa cena samozrejme mení pre nich. Ale pre konečného čitateľa je tých 5 eur ostáva. Jeden kus. Áno, hej, áno. A objednali si teda aj školy vo veľkom? Akože spomenuli sme, že ano. Radi pracujú pani učiteľky, mm-hmm. ale teda, že či vôbec je o to záujem všeobecný? Väčšinou je to o tom, že daná obec alebo mesto zabezpečí nejaké tie výtlačky pre školy. Nie vždy sa to podarí pokryť celý prvý stupeň alebo všetky triedy, tak potom zase sa hľadajú možnosti a spôsoby, ako nájsť sponzorov, ktorí sú naklonili tie dané výtlačky zakúpiť pre tie triedy. A oni to teda používajú vyslovene na výuku, alebo je to len nejaké ano. Doplnkové čítanie pre nich, čo poručia pani učiteľky? Je to aj doplnkové, ale viem o tom, že veľmi rád používajú v rámci regionálnej výchovy a s detičkami s tým pracujú, aby spoznali, aby ako to vlastne... predmet. Áno, presne, ako predmet a vlastne majú k tomu v podstate teraz kvázi pracovný zošit, alebo ako by som to mohla nazvať. Lebo je to dosť interaktívne, keďže sú tam aj teda obrázky, diváci vidia v tejto chvíli. A plus samozrejme ešte tie nálepky, ako pokračujú v čítaní, tak áno, prípadne vlastne... to môžu brať aj ako cestovateľskú príručku, že sa vyberú určite, tým chodničkom, ktorým ste prešli pravdepodobne aj vy. Presne. Ja verím, že ak vyťahnem z tých, ja neviem, 50 detí jedného von do tej prírody a prejde tú lokalitu, tak pre mňa je toto samotnou už výhrou. A čo mám skúsenosti? Stretla som sa už s takým nápadom, že kúpili si knižku a že ako budú chodiť, tak tam budú doliepať. Takže, no, o tom som hovoril práve, áno. Že aj takto by sa to dalo. Aj takto to riešia rodičia. Dobre, tak myslím, že teda sme dostatočne predstavili aj vás, aj túto knižku najnovšiu. Ešte teda o 2 mesiace sa možno stretneme teda budem pri rada. Krste ďalšieho dielu, tak by sa to dalo nazvať. Takže už vám len teda poprajem, nech sa vám darí, nech vám to píše a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem krásne, ja.